Pasicu? Áno. Bola raz jedna Anička. A tá Anička sa volala Iveta Špirková, kandidátka vied. Ďalej. Dobrá. Bola raz jedna Anička a tá Anička sa volala Iveta Špirková, kandidátka vied. Z Nižnej Slané. Obecný úrad, no? A ty poznáš Nekuru? Nie, churá, zomrel už. Dobre, nechúre. Dobre. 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 Počkaj, teraz pod vodou sa kníže. Spomeň si, Ivetka Špirková, kandidátka vie. Pán Nechura, milujem ťa, smare sa raz sebou, raz do posteli. No, ďalej. Nechura zomrel, psychiátere. To hol halpej. Kde zomrel? V posteli? Posteli asi, čiže v nemocnici, alebo kde zomrel, nie? Ale v čom? Kockovanom košeli? Je kockovanom košeli, ale zomrel, nie? Zomrel Nechura? Tak čo máme ti povedať? Básničky neviem. Stop. Stop?